Takže čaute, vítam vás späť pri druhom parte Amnesie The Dark Descent Custom Stories. Dáme pokračovanie našej Emma story. Ak poznáte nejaké dobré story, custom story, pošlite určite nejakú, zahrám si, natočím. Pozeral som tento level ešte s hodogom včera a všimli sme si, že tam nie je niečo také, ako aby som to mal prejsť. No a ak si všimli vo videu, tak bola tam páčka. My tiež smiešne nedohľadali a nakoniec sa vrátim do tej miestnosti a pozerám, že páka tam. Smiešne. Rád na sluchatkách, tak dúfam, že neviem, včera som to na RPákoch a už som odpadával. Vidíte, tu je tá páka. Mám to náležité žigárske, aby to nesekalo. Som to tako skúsil spraviť, ale tak to stále seká. Počkajme sa na to. To bude proste. Tam sa to určite niečo stane. Určite z tej skrine niečo vyloží. To niekto napísal na Facebook. Zobrám kľúč a akurát sa niečo stane. Nikde nič, takže pozrieme sa, čo je v skrini. Oh. Je to také, že nezlaknúť sa, že nedá sa toho zlaknúť, mám šklip. Nemal som sa čoho zlaknúť, ale keď to hráte na sluchatka úplne nahlas, tak tie zvuky sú rôzne. U mňa je to také, keď hráte a pritom natočíte, tak sa ani nesústredíte vlastne na to, čo máte robiť. Moskňa. Si nevšimáte okolité veci náhodou, ako sa aj nám stalo s hodogom hentom, keďže sme si nevšimli. My sa aj nevšimli na takú malú vec, že to nás pekne nebolo. Ježiš, ja z tebe každú sekundu niečo čas zlaknal, alebo čo? Fuck. Zostaň tu. Ne. Fuck. Lagi. Prečo som išiel, však to zapali zavísť. Poďo. Ešte sa hľadne, no. To si čekne. Vypadni. To je ten film. Poď preč, vyrbaj. Ej, to má. Čo je? Spáni. Tam sú dvere rýchlo do nich. Kľúč rýchlo. Čo je? Sem. Rýchlo. Neviem. Ale zase 4,5 minúty, už som sa dosť zlakol. Vonku nelaguj ty. Sme tu, ale to nie lagy. No dobre, môžeme pokračovať. Vrátil som sa späť, aby sa vyriešiť tie lagy. Stále to lagy. Všimte to tam úplne. Zbyl som, no, toľko to učím.
že to nebude. Zhasla mi lanternáň, takže to je trošku zlé. To je dver bol zavretý. Proste, že už mám kľúč od tých dverí, no mohol by som znať. Uvidíme, čo sa ešte budú dať porobiť v tejto stave. Som nadšený, že som tu zostal po zavretý Tinderbox. No, olej. Mám tu tam malý kúsok. Ja. Stále je to niečo. Prečo som toto tak dneska? Ne, zase. Kapite, no to robí na schvál. Ono, keď ja natáčam, tak to sa sami začne úplne sekať. Ale keď to sami napríklad natáčam a niečo pokazím, tak to, a musím to natáčať od začiatku, tak mi to vtedy neseká. A automaticky, jak to nemám, jak natáčam, tak to seká aj vôbec. Veľmi zaujímavé, môžete si pozrieť, čo tu nájdeme, niečo nové tam. Niečo, čo nám pomôže ísť von z tohto pekla, kde sa po sebe bojím. Bude to kratší chlap, lebo som unavený v tom, toto fakt. Aj fakt, kedy mi to prása vypracová. To vidíš sa prosto. To prosto chcem. Je tu pačidlo. Čo s tým pačidlo? Tinderbox. Ešte niečo také. Je tu napríklad nejaký Jozef Peci. To neviem. Nevedám. To sú skrine. Tak ono sa zlákne. Pokože tu sú kosti a telo. Ale to, že v krbe je napchatý celý človek, to je jedno. To telo, to si kajú. Veľmi rád zahrám sa veľmi telami. Ja by som bol rád, keby ste mi vytvorili nejaký true story. Aby sa nejakého hlavného hororu veľmi humoristické. Hrám o polnoci ako téma, to nás čo sa bojím. No a ešte predtým, čo som mi povedal, že to za mňa nebude dlhý part, už teraz ho budem končiť za chvíľu, lebo som unavený, chcem ísť spať. Na rýchlo to budem natáčať. Čo sa u nás? Čo ma láka? Nič tu nie. No. Rýchlo. Vidím svetlo. On ide za mnou, ale on uteká. Ja úplne šprintujem. tejto hre sa strašná lakata. Je tu stále. Samo chlap. Chcem spraviť a skryť sa. Nerobím to v ďalšom dieli, lebo už aj natáčam nejak dlhšie, ak som chcel. Asi viac ako 10 minút určite.
to som to robil 10 minút, lebo si nedáme na všetko možné toto. Ten aj tam natočím nejaký vlog s hotdogom. Takže vidíme sa v ďalšom dieli a prosím vás o lajky, veľa lajkov, ako skúste nejak propagovať moje video, moju stránku. Posielajte kamarátom videa, všetko možné, budem vám tam vďačný. Od Perchovou budem ešte viac vďačnejší, takže ak chcete vidieť hociaké hry, napíšte mi a ja sa ich budem pokúsiť natočiť, ak mi nebudú sekať, čože nemožné, nebudú. Pozrite, čo je toto, no tak toto je taká tiež bagla verzia, ktorá z ničoho nesačne úplne sekať a pritom vôbec nemá čo sekať. No to je jedno teraz, takže ideme ja spať, majte sa, vidíme sa v ďalšom dieli, máte sa na to čo tešiť, čo nerozprávame, tak si budeme. Takže sa majte, vidíme sa v ďalšom dieli, ešte raz tak, si všetko, tak